Fero, zavádzaš, pozor, Fero! Toto je záberík. Aj sa dá priblížiť? Môže maximálne. A ideš? Pozri, aká póza, jak mačka. Čo ti je vec? Jak puma americká. Svoje kliky robí. Čo sa teď Jak sa štvorcuje, ty koľko. Jaký bojovný. Ale chlapci, on nejak pôjde po tých schodoch hotovo. Nemá slopat. Teraz keď sa neví postaviť ešte po schodoch, jen takých stromných, jak pôjde. Počkaj. Bol to niekde? Nevím. Lebo Nevidel som ho. starý sa jednej Počkaj, tým ježiš, bol zas centrálne na piču. zase. Nechod tak, chod zo zebrať. Nechod! Ja to nechcem vidieť. Tak, nič. Čo takému pomôcť, no? Ale máš asi, že nepadol na schody. Ešte aspoň to. Janka, nech sa kaška.